Čau, ja som Propejko a vezli tomu nového videa a dneska mi došla nová zasielka. Takže ideme to spoločne odvaliť, sú tam veľmi vzácne monstre. A je tam môj vysnený, jeden z mojich vysnených. Okay. Tak toto došlo. Sám neviem, čo tu všetko je, hej. Viem, že je tam iba môj vysnený, ale začíname Swiss Chocolate, ktorú už mám. Ale máme druhýkrát teda. Skoro to vstáva, akorát tu je taká debka. Noč. Veľmi pekný. Máme Ripper druhej generácie. Lepkavý je, musím ho umyť, typek ho asi neumil. Ale do zbierky veľmi sa zíde. Ripper. Tugen. OK, bráško, ale mi toto prišlo v takomto bagu. Rovno si ukážeme tú vysnenú, bráško. Wow! Mixed druhej generácie, čo ti drbe. Ani neverím, že to držím v ruke. Krásny. To keď sa ešte budem musieť umyť, ale to keď sa umie, tak bráško. Zároveň celkom v pohode v stave. Ale tu mám v takom, že nič moc v stave Absolutely Zero, taktiež do zbierky. Ale tu mám starý Chaos. Ale ešte najstarší Ripper. Taktiež veľmi peknom stave. Ale tu došiel Black Monster OG, ja som mal Ultra, ale ten som predal, ale teda mám tento. Do zbierky nechám. A posledná plechovka, čo tu je teda Ultra Citrón, taktiež do zbierky, lebo ho nemám, takže Silver Top krásny. A ďalej tu máme ešte nejakého hamšika, alebo čo to je. Nice. To máte kód, neviem, čo to je. Ale nice, tak máme tu aj hamšika. Tu chce trošku deep clean, ale za mňa bráško, a tento tu hlavne bol vysnený, ty vole. Za mňa úplná pecka. Takže díky, že ste to kúkali a ja sa s vami teším teda u ďalšieho videa. Takže čau.